Takže pokračujeme v ďalšej téme, ktorou je NATO po samite vo Walese. Vieme, že 3. a 4. septembra sa konal veľký summit NATO, kde sa riešili aktuálne otázky rozširovania NATO a budúcnosti tejto vojenskej organizácie. My sme si tu pozvali 3 hostí, ktorí si myslím na slovo za to budú vedieť odpovedať na otázky spojené s touto témou. Pán Danko ako politik, pán Števko ako publicista, ktorý sa venuje týmto veciam dlhodobo, a pán Šurov, ktorý napísal niekoľko kníh o tejto problematike a je bývalým vojakom z povolania, plukovníkom zálohy, pokiaľ sa nemýlim. Opýtal by som sa najprv pána Števka. Vy ste sledovali tento summit. O čo tam vlastne šlo a k čomu tento summit dospel, tak skrátke? Generál James Kirkwood, podpredseda Zboru náčelníkov ozbrojených síl Spojených štátov, povedal: Spojené štáty očakávajú, že budú vo vojne tak dlho, kam oko dovidí. To je jeden z najnovších citátov tohoto vysoko postaveného generála americkej armády. To znamená, že Amerika chápe vojnu ako trvalý stav. Celá história po skončení druhej svetovej vojny nás o tom presviedča, že naozaj takto to Amerika chápe, aj keď teda tie veci dopadnú úplne inak, ako to Amerika zamýšľala. Často sa to obráti proti nej. V tomto duchu tej vojny ako trvalého stavu sa podľa môjho názoru niesli aj rokovania vo Walese. Celý problém ovšem je v tom, že Američania cítia, že sú to aj odstredivé tendencie. Odstredivé tendencie, je tu istý rozdeľovacie znamienko medzi štátmi Strednej Európy a povedzme bývalých štátov socialistických. Mám na mysli teda štáty pobaltské a Poľsko, a medzi štátmi Strednej Európy a týmito 4 štátmi severskými je dosť veľký rozdiel v nazeraní na NATO, nielen na sankcie, ale aj na NATO. Na rokovaní vo Walese sa dohodlo, že vo východnej Európe bude umiestnených 5 základní vojenských. Čo teda naozaj, znova teda približuje sa to NATO k Rusku, čo najbližšie, a z toho vyplýva jedno. Na čo sa teda vlastne Američania pripravujú, keď takýmto spôsobom postupujú? Viete, že sa k tomu prihlásili najmä severské štáty, predháňajú sa v tom, kto bude mať skôr americkú základňu na svojom území. Hlavne teda Estónci, Lotyši, Litva by najradšej mali okamžite tam vojská NATO. Zrejme sa im to podarí. A Slovensko, povedzme, ako druhá liga, pretože sme druhou ligou v NATO, tak žiaľ Bohu, aby sme nezostali ako ten kôl v plote, tak sme ponúkli v Poprade pod Tatrami, ja mám to všetkým veľmi dobre známe, základňu. Čo to znamená pre pána Jána? Muničný sklad. Vari si niekto myslí, že tam budú baganče vojenské skladovať, alebo budú nejaké náboje do samopalov. S veľkou pravdepodobnosťou pôjde o nukleárne zbranie, teda munícia s ochudobneným uránom, tak ako to bežne používajú Spojené štáty americké pri svojich misiách alebo mierových operáciách. Tak to urobili v Juhoslávii, to isté to bolo v Iraku. Možno mnohí z vás neviete, v Iraku je mesto Faludža, ktoré možno prirovnať k Guernike. Tam 90% bolo tohoto mesta, je to mesto v strednej veľkosti, bolo zrovnané so zemou. Tam prišli o život tisíce civilistov. Kto o tom vie? Nikto.
Kedysi sme zaznamenali, áno, sú nejaké boje okolo Faludži. A toto spôsobilo NATO. A nie len tam. Tým len chcem povedať, že tá vojnová mašinéria, ktorá funguje v tých Spojených štátoch amerických, tá si jednoducho nedá zobrať ten svoj, poviem to tak, je to v tom geopolitickom boji zápas o svetovládu. A za tým nestojí ani tak Obama, pretože Obama je vlastne iba bábkou v rukách týchto anonymných jednak spoločností, miliardárskych a jednak tzv. Jastrabov tejto generality, ktorá určuje, kde sa bude bojovať, v ktorej krajine. Tak sa samozrejme je pokus ten vojnový ošial preniesť do Európy. To je nepochybné a ukáže sa v nasledujúcich možno mesiacoch, do akej miery sa ten vojnový konflikt podarí aj v Európe. O tom niet pochýb. Ja si to osobne myslím a nie som taký optimista ako mnohí iní. Druhá vec ešte, na ktorú by som chcel upozorniť, že vlastne 3 štáty Strednej Európy, Slovensko, Maďarsko a Česká republika, chvála Bohu, držia ten povraz za jeden koniec. Udivujúca je politika Poľska. Poľsko je, by som povedal, najväčším vojnovým štváčom, môžem to takto doslova povedať. Prosím? Vždy boli. Je to dané aj historicky, pretože vždy považovali Rusov za svojich nepriateľov. Nož dobre, ale na históriu niekedy treba zabudnúť. Oni na to nezabudli. A ďalšia vec, prečo sa Poliaci takto vlastne správajú, oveľa horšie ako Nemci, ako Francúzi, je to tým, že im ide o hegemóniu v slovanskom svete. Ide im, bohužiaľ, je to síce slovanský národ, ale chcú byť rozhodujúcim článkom minimálne v Strednej Európe. Takže to sú jeden historický princíp a jeden teda ten súčasný, že Poliaci naozaj im narástli nejako rožky a radi by teda určovali politiku v Strednej Európe podľa vlastného gusta. Nie je teda náhodné, že napríklad Donald Tusk bol zvolený čosi ako za prezidenta, nazývajú ho teda neoficiálne prezidentom Európskej únie. To je zase samozrejme na želanie Američanov. Európa to nemá z vlastnej hlavy, ale to všetko, čo Američania preto urobili, vrátane tých odpočúvaní a tak ďalej, to je jeden veľký zámer. Zámer, aby na čele Európskej únie stal človek proamerický, protiruský. Za týmto zámerom teda sa skrýva to, že ten optimizmus, ak by som rád zdieľal aj s inými svojimi predrečníkmi, respektíve predrečníkom, ale bohužiaľ som skôr pesimistom. V čom ešte spočíva nebezpečenstvo tej základne, ktorá bola teda slúbená pod Tatrami? Povie sa, že logistické centrum, veď tam nie je armáda, tam sú možno dôstojníci, odborníci. Len treba si uvedomiť jedno, že tieto tzv. Logistické centrá sú prvé na rane počas vojnového konfliktu. Nehovoriac teda o skladoch zbraní, ktoré by tam boli, tak to naozaj robí veľmi celú záležitosť veľmi nepríjemnou. Ja sa len domnievam jedno, že tá deklarácia, ktorú predniesol pán Kiska, že je teda len v tej deklaratívnej rovine, lebo konečné slovo predsa len budú mať Američania. Ja som chcel práve toto opýtať, že vlastne do akej miery je to len sľub a do akej miery je to realita, ktorá môže byť
naozaj... Môže to byť realita, keď sa Američania rozhodnú, že naozaj potrebujú to logistické centrum pod Tatrami. Teda bude záležať veľa aj na nás, pretože sa rozbehla petičná akcia proti tomuto. A dokonca spustili Popradčania, teda rodáci pána prezidenta Kisku. A veľa od toho bude záležať, pretože tak, keď si národ povie, že si to nepraje, tak neviem, či budú Američania schopní to nejako presadiť. Ešte jedna vec ma tam na tom veľmi mrzí, pretože pokiaľ som informovaný, tak vo vláde sa síce hovorilo o akýchsi ústupkoch, pretože ten tlak Ameriky na to, aby tie základne boli aj vo východnej Európe, pretože sa odstredivé tendencie prejavili práve vo východnej Európe, najmä v strednej Európe. Či teda ten tlak, či budeme schopní odolávať tomu tlaku, lebo naozaj, ak sa Američanom zachce, tak tá základňa tu bude. Ešte dopoviem tú myšlienku v tom, že vo vláde, pokiaľ som informovaný, boli isté úvahy ako alternatíva. Ale nikdy nebolo povedané, aby s tým pán Kiska vystúpil deklaratórne, že teda ponúkame Tatry, alebo respektíve Poprad, ako vojenskú základňu. Ale prezidentská kancelária reagovala tak, že je tu vlastne aj iniciatíva ministerstva obrany a ministerstva zahraničných vecí. Takže ako to vlastne je? Isté. Táto trojka má na tom určite svoju zásluhu. Zatiaľ sa premiér Fico nejako nevyjadril k tomu. Dúfajme, že sa nejako vyjadrí, že to zmierni celú túto záležitosť. Ale viem z istých kruhov Smeru, že sám premiér bol prekvapený takýmto náhlym vystúpením, lebo nebolo to potrebné. Česká republika vôbec sa takto neprejavila, ani dokonca v tom, že zvyšovanie, povedzme, toho nášho zbrojného arzenálu na úroveň, ako povedalo Slovensko, na 1,6%, tak Česi povedali, že budú mať 1,4, ale nejako nepovedali, dokedy to bude. Hej? U nás to bolo povedané presne, že teda do, čo ja viem, v priebehu do roku 2020. Takže Česko sa zachovalo v tomto oveľa, myslím si, triezvejšie.